Zdravím všetkých fanúšikov Slobodného slova na Slovensku. Prišla som z Bratislavy dnes, takže som znovu tu. Vrátim sa krátko k včerajšej diskusii na STV2. Musím pochváliť moderátora, lebo skutočne musíte uznať, že tento moderátor bol nestranný, nechal nás hovoriť, čiže nemám k tejto relácii žiadne výhrady, až na to, že ma tam premenoval, ale to bola tiež súčasť možno nervozity, alebo sa pán moderátor pomýlil, to už neviem, ale pán moderátor sleduje moje videá, takže touto cestou ho pozdravujem. Ono ho sledujú všetci, len sa tvária, že nesledujú. No a ja ešte chcem povedať takú novinku, že zajtra, to je v sobotu, 25. máme v Jazmíne v Košiciach o 14. snem strany Slobodné slovo Nory Mojsejovej, kde bude celé predsedníctvo vrátane mňa, budú tam naši členovia strany a týmto chcem pozvať aj sympatizantov strany, ktorí ste z Košic, okolia, môžete prísť nás podporiť, môžeme sa tam porozprávať, môžete si tam povedať, čo chcete, môžete si tam aj zarečniť. Takže dvere máte otvorené, budem sa na vás tešiť, keď prídete. Prichystané aj malé občerstvenie, len také ozaj malé. Takže budem sa tešiť ozaj, keď prídete, ale vyjadrím sa aktuálne. Vyjadrím sa k tomu, čo sa včera udialo, kde vlastne na internete sa ocitli videá, kde pán Sulík, predseda strany SAS, hovorí o tom pánovi Kočnerovi, že sa ponúkalo v parlamente 300 000 eur za hlas poslanca, ktorý bude hlasovať za pána Trnku. Ja poviem len toľko. Toto všetko, čo teraz sa deje na Slovensku, je jedna veľká špina. Jedna veľká špina, jedno veľké bahno. Mne z toho nazvracanie, ako je možné, že druhý najvyšší ústavný činiteľ v tom čase vedel o týchto ponukách, neinformoval orgány činné v trestnom konaní. Ako je toto možné? A takisto vedela o tom aj premiérka Radičová a neurobila absolútne nič. Prosím pekne, nerobte si z nás idiotov. Nerobte si z nás idiotov. Pán Sulík sľuboval pred voľbami nový vietor, sľuboval možno homosexuálom, sľúbil aj to, že začnú rodiť. Toto je jedna veľká nehoráznosť. Nehnevajte sa občanov Slovenskej republiky do piči, ktorí robia od rána do večera, majú existenčné problémy. To uráža. To je jedno, či on už odíde z tej kandidátky, alebo neodíde. Už sú v piči. Jednoducho normálni ľudia ich voliť nebudú. Je to nehoráznosť, drzosť a proste ja nenachádzam slov. A ja sa ešte vrátim aj k tomu, aj včera sa to vyskytlo v debate a dneska som začula, že pán Lopatka, riaditeľ sociálnej poisťovne, dal exekúcie na ľudí, na občanov, ktorí majú nejaké dlhy, nedal exekúcie teda, ale dal penále, dopenalizoval ľudí, ktorí dlžia sociálnej poisťovni a robí to zhruba 40 miliónov eur. Tak toto je jeho práca, presne čo som tam včera povedala, toto je jeho robota. Naháňať ľudí, exekuovať ľudí, proste jednoducho ešte ich bičovať, aby on, a za toto ho odmení ten malý minister, ešte za toto mu dá odmeny, že on ide penalizovať ľudí, ktorí nevedia chudáci kam z konopy. Takto sa naháňajú zisky sociálnej poisťovni. Tak asi do piče, keby ten podnikateľ mal, alebo ten človek, tak asi zaplatí. Asi by zaplatil tie odvody. Jednoducho, situácia je taká, vážené dámy a páni, že nemajú ľudia na základné potraviny, nemajú na zaplatenie šekov, nemajú ani na odvody. Ich bude penalizovať. A za chvíľu im pošle exekútorov a za chvíľu nám budú brať byty, domy, všetko nám zoberú. Budeme na ulici. A za toto ja normálne chystám petíciu teraz na vypísanie, aby ľudia sa podpísali pod to, že nesúhlasia, aby tento človek poberal takýto plat a dostal takéto odmeny. Lebo potom už ja sama zoberiem tú lopatu a pôjdem ja tam pre tú sociálnu poisťovňu. Toto je nehoráznosť prvej triedy. To, čo si oni už toto dovolujú? Už nech sú to tie voľby, tie voľby už nech sú, lebo skutočne mňa porazí z toho. Toto nám podsúvajú, takto nás ožobračujú, tak toto už nemá obdobu.
Ďakujem vám za pozornosť a nedajte sa ojebať.